Inspekt. Milspekt. Dneska hráme s novou zbraňou. Minus 500. Za sponzoring tohoto videa ďakujem Airsoftovému obchodu Anareus. Hej, takže vás vítam u ďalšieho videa, tu je Neron a dneska budeme hrať prvýkrát s novou Airsoftovou odstreľovačkou značky Storm PC1. Dirt, okuliare. On ťa nepošne, Norby, on tam len stojí za tými pneumatikami, čo ste urobili. Idú. Dvaja. Dirt, jeden minus. Ja, ešte ja som mu dal druhú. To tam nestihlo asi dojsť, kámo, ale jeden ušiel. Kde som? Na rampe? Cez okno, tu no. Ty ich neuvidíš asi, ale... Taká len malinká šklírka, ale tam dvaja kempia, chápeš? Ďakujem. Bomba trošku. Dobre. To by som nerobil? Ja viem, ale ja som chcel, že ak ďaleko to letí, ale... Ja aj takto. Ale nie, ďaleko. This way. Yeah. Samo to zadu, jak si otvorené dvere, tam furt niekto kúka, čo tam. Ľudia, ja sa vrácam naspäť do toho hangáru. Tam zadu, no ale neviem, či to nie sú naši náhodou. A tí, čo nás odjeli odtiaľ, to už je to nie, alebo? Ja si nás kúka. Vidí. Idú okolo vraj. Hej, idú okolo. Veľmi blízko. Jeden dole. Tu hneď dole. Dostal.
Tento, niečo som trafil. Počkaj. Má? Dobre. Čo to tu máme? Díky. Cink. Dirt. Hlavica, hneď. Ďakujem. Headshot! Dobre. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli až sem. Ďakujem aj týmto 6 členom kanála. Ďakujem Anareusu za podporu. Plánujem ešte párkrát, keď si s touto puškou zahrám, spravíme full-fledged recenziu, kde vám popíšem, čo sa mi na nej páči, čo nie, či sa to za tie prachy oplatí. Takže tak, počujeme sa u ďalšieho videa.